Ahojte všetci. Nachádzam sa dnes na ostrove Suanna v Helsinskom zálive, ktorý bol kedysi pevnosťou, ktorá chránila vstup do tohto prístavu. Za mnou máte možnosť vidieť dielo, ktorého veľkosť náboja by bola väčšia ako v podstate moja ruka. A na sebe mám tento oblek, túto vetrovku, nie z toho dôvodu, že pred malou chvíľou pršalo veľmi dlho a ja som robil video a zase by nebolo nič počuť, tak som sa musel tú chvíľu zdržať. Ale kvôli tomu, že je tu neuveriteľné obrovské množstvo komárov, ktoré majú zvláštne sfarbenie. Povedal by som, že také fínske. Sú také modré a biele. Tu je rezervoár vody. A táto pevnosť, momentálne som na najjužnejšom cípe. Tu je. Takže chránila vstup do tohto prístavu. A práve máme možnosť vidieť práve ten prieliv, cez ktorý som sa dostal pred 2 dňami. A ja pomocou svojej lode, teda tej lode, ktorá ma tu dostala. Môžem vám dať ešte aj tip. Na tento ostrov je možné sa dostať prakticky zadarmo. Stačí, ak si kúpite lístok na mestskú hromadnú dopravu v Helsinkách a dostanete sa tu vlastne loďou v rámci ceny lístka. Toto sú Helsinky a ja vás pozdravujem, pretože začína práve vychádzať slnko a ja sa začínam aj sušiť. A idem sa zase dostať na pevninu z tohto južného ostrovčeka a pevnosti. Majte sa.